Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Všetku robotu porobila, lebo vieš, že na Katarínu sa nemôže ani pliasť, ani šiť. Porobila. Veď ja nechcem byť ako taká tá z horního konca, čo sa jej v lete pri robote prsty zapálili. A nič neurobila. A tej tvojej Aničky si povedala, aby z čerešni vetvičku otrhla, do džbána ju dala, aby jej do Vianoc zakvitla. Povedala. A z tej čerešni spoza humna, čo sme ešte aj my trhali. No a tá tvoja Marka, nak si len vyvešti takýho kajavnýho muža, keď budú na Ondreja to olovo liať. Tak. Anča moja, dobre, že som ťa stretla. Chcela som si hakličke požičať. Ale ty si už dostala na to, aby si vedela, že sa